Ty by si si mala dávať pozor. Minulosť skrýva veľké zlo. Nemôžem ho mať rada. Vlastného syna. Lída je iba chyba z minulosti. Ahoj, Adamko. A čo keď si chybol z minulosti pre mňa ty? Polož to. Ja som vedela, že sa ti nedá variť. Divoké kone. Dnes o 20:30 na Jojke.